Všetko je energia, mení sa na hmotu. Podľa toho, ako sa pozerám teraz a práve tu. Ak chceš vedieť, aký je Boží plán, tak chceš vedieť, aký je život sám. Ja to chcem, ty to chceš, všetci to chcú tiež, chcú to tiež. A povedz, čo vlastne chceš, aký život miluješ. Vzdelania sú vo svete. Pamätaj, pamätaj, Boh netrestá. Pamätaj, pamätaj, život je nebeská. Podľa toho, ako sa pozerá.